Lipsa alebo tá Horná Šeska, tak v podstate iba Trenčín, Viona Podbrezová zatiaľ v nadstavbe ešte nezískali všetky body. Trenčania idú do dnešného zápasu v tejto zostave, v bráne číslo 86, Vozíňa, obrana správa 11, Matúš Kmeď, 14, Taras Bondarenko, vedľa neho s číslom 25, Lukáš Skovajsa, na ľavej strane obrany so štvorkou Samuel Kozlovský, Diego Škupusovič. No a v tejto chvíli sa nám na Sihoti začal zápas medzi... Ale pozor, Jude Sunday, lopta je v krídelnom priestore, Gajduš prichádza na pomoc, prvej dáva do pokutového územia, ešte hlavičkujúci Matúš Kmeď, v stranu opäť Jude Sunday, jeho bicykel v pokutovom území, zatiaľ sa nedostal, toto bude možno, že oveľa zaujímavejšie, pekná lopta, obrovská príležitosť. Rahim Ibrahim hlavičkoval z dvoch krokov a chválime brankára Patrika Richtera. Prvá veľká šanca zápasu v 11. minúte, po ktorej bude Kmeď úplne voľný, loptu má Taras Bondarenko a tento vyskúšal z veľkej diaľky a opečiatkoval brvno brány Zlatých Moraviec v 28. minúte. Zaujímavý počin a moment prekvapenia zo strany AS Trenčín. Tlieskame Tarasovi. Ihrávka Artura Gajtoša bola príliš pomalá. Teraz to výborne vymyslel Drame pre Mareka Kuzmu. Lopta v pokutovom území, Kuzma! A nakoniec si pripísal Drame. Francúz pred malou chvíľou vymyslel naozaj peknú prihrávku, ale teraz pozor, pretože biela lavína sa opäť rúti pokutovému územiu hosti a vystrelil Rahim Ibrahim! 31. minúta, Trenčín vedie nad Zlatými Moravcami 1-0. Trenčanom vyšla rýchla útočná kontra do otvorenej obrany Zlatých Moraviec a Ghančan Rahim Ibrahim. Kozlovský, pekná spolupráca so Srbom Derlekom. Derlek, Diego Škupusovič! Neprepálil Patrika Richter. Pri bližšej čiare individuálne riešenie Rahima Ibrahima. Tuto bude pokutový kop. Tým som si bol istý okamžite, ako to vyskúšal Rahim Ibrahim. Bránený Filipom Balajom, samozrejme to je útočník, ten s takýmito situáciami nemá skok. Ibrahim je úspešný, prekonal Patrika Richtera, no a Trenčín vedie nad Zlatými Moravcami 2-0. Opäť si 20-ročný Patrik Richter siahol na pokračovať ďalej. Dlhá prihrávka a ešte Filip Balaj, možnosť pre Vion. Lopta ale opustila pokutové územie. Gonos poza 16-ky pália tesne míňa trenčanskú bránu. Ibrahim dvíhal ruky, tento križný pas Matúša Kmeťa. No ale tam bolo dobré postavenie. Sulu a krásny pokus z veľkej diaľky Diego Škupusovič. Trenčín, Vion, Zlaté Moravce 3-0. Gólová ozdoba tohto zápasu, no a fantastický gól aj v slovenskej Nike lige. Artur Gajdoš sa chytil za hlavu a na lavičke, tak povediac, nechápe ani tréner. Hra pokračuje ďalej, ocitol sa na trávniku, nebol to nedovolený zákrok. Kmeď a z prvej pálil Gajdoš. Ešte brvno, ktoré opečiatkoval Emeku. Ešte Učekbu. Kmeď. Prudko, šanca pre nového muža Činosa Emeka. Vozíňa bude z prvej rozohrávať, neurobil to dobre, Gono nemôže páliť na poloodkrytú bránu, do ktorej už zacúval aj brankár Vozíňa, ktorý neinkasoval ani po tejto... Dulaj. Švéd poriadne natiahol. Vidieť, že chcú konečne prelomiť tú smolu a v nadstavbe získať to prvé víťazstvo, pekná individuálna práca. Učekba, ktorý sa derie do pokutového územia. Zlaté Moravce nestíhajú. Gajdoš zvyšuje na 4-0. 85. minúta. A Trenčín v tejto sezóne druhýkrát 4 góly v konfrontácii s Vionom Zlaté Moravce. Chválime Emanuela Učekba za tú individuálnu akciu. Už aj únava spôsobila, že braniaci hráči Zlatých Moraviec absolútne nestíhali. No a Artur Gajdoš a jeho piaty tohto se... ...línie
Nechal tam priestor napríklad aj pre túto akciu Rahima Ibrahima. Akila postupuje dopredu, jeden na jedného, vyskúšal to. A nakoniec fantastický Patrik Richter. Nie prvýkrát v dnešnom stretnutí, ale nedovolil, aby nakoniec Trenčania vyhrali 5-gólovým rozdielom. Zápas na Sihoti sa nám končí, no a musíme povedať, že Trenčím rozdielom triedy zdolal Zlaté Moravce 4-0.